Priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu našej stavbárskej show. Dnes si vyvrátime mýtus, že pracovať s tehlami poroterm je ťažké a že s porobetonovými tvárnicami urobíme za rovnaký čas väčší objem práce. Tu mám pred sebou našu najpoužívanejšiu tehlu Poroterm 30 Profi. A tuto je taká bežná porobetonová tvárnica, tiež 30-ka, ako vidíte je dlhšia, ale je aj ťažšia. No a keď sme pri hmotnosti, nezaškodilo by si trošku zacvičiť. Preto si dáme poctivý murársky kruháč a vyskúšame, s ktorým materiálom toho zvládneme viac. Ideme bomby! Na zahriatie si dáme murársky mŕtvy ťah. Ako druhé cvičenie si dáme rotácie, ako by sme podávali tehlu kolegovi. Pri treťom cvičení dostanú zabrať aj naše nohy. Tak vidíte, s tehlami Poroterm toho urobíte viac a s oveľa menšou námahou. No a ešte k tomu budete mať parádne tehličky. Takže dovidenia v ďalšom dieli, no a nezabúdajte, s nami to ide skoro samo.